vás dôležité informácie ohľadom cestovania vlakom, nakoľko sme všetci teraz domaturovaní zistili, že naše IC-ky zázračným spôsobom 2 mesiace nebudú platiť, aj keď sme prijatí na vysoké školy. Čiže tieto 2 mesiace ako keby nie sme vôbec študentmi, pričom by sme mali byť až do septembra. Bol som sa spýtať na železničnej stanici, čo to bude obnášať. No a povedali mi, že nie je iná možnosť. Nie je iná možnosť obnoviť si ten IC. Ten IC môžete zahodiť na konci júna. Nebudete ho vôbec potrebovať, až potom vysoká škola vám dá IC. A na železničnej stanici sa dá vybaviť karta takáto. Junior Rail Plus. Je to karta, ktorá dáva 40% zľavu na cestovné. Iba 40%, bohužiaľ viacej sa nedá. A poskytuje taktiež zľavy ako IC na nejaké vybrané pobočky, čo už McDonald's, nejaké kina a rôzne veci. Čiže odporúčam vybaviť si túto kartičku, iná možnosť naozaj nie je a myslím, že to aj tak dosť pomôže, tých 40%. Aj keď zadarmo by sme mali cestovať, no ale čo už, inak sa nedá. Už teraz v júli, ako má napríklad STU, tak dostávate IC v podstate, alebo potvrdenie od nich a môžete si uplatniť tú bezplatnú prepravu na Slovensku. Čiže to je jediná možnosť, hej, ak máte zápis skôr ako v septembri. Ak nie, tak potrebujete presne túto kartičku, pretože IC vám už prestáva platiť. Takže zatím vidíme sa pri ďalšom vlogu.